No, tak ideme k prvej téme. Voľby sa blížia. Ak by po parlamentných voľbách, ktoré sa konajú 29. februára, prišlo k povolebnému patu, a síce, že by vládu mohol zostaviť len Smer s opozičnými stranami, väčšina voličov by bola za predčasné voľby. Tretina opýtaných by si síce takúto vládu vedela predstaviť, no až polovica by uprednostnila ďalšie voľby. 17% opýtaných na to nevedelo odpovedať. Spomedzi voličov vládneho Smeru by bolo za spoločnú vládu Smeru a opozície až 91%, ale napríklad u voličov PS Spolu by bolo až 82% za predčasné voľby. No, o predčasné voľby sa už svojho času postaral pán Sulík a všetci vieme, ako to dopadlo. Takže na to by sme mali dať pozor, ale predčasné voľby to je niečo také ako predčasný pôrod. Na tých nedonosení poslanci teda budú v parlamente a my sa budeme k ním musieť chovať tak ako k nedonoseným deťom. Milo... To znamená, že parlamentná budova by bol inkubátor. No, ale je to hrozné. Ja si myslím, že voľby by mali byť furt predčasné, až dovtedy, kým neskončia tak, ako si želáme. A to by som rád vedel, kedy to bude.